Bolo to veľmi jednoduché. V prvom rade všetko ide hore, ceny energií idú hore a chcel som ušetriť. A bod číslo 2, samozrejme, mal som dôveru v Urbanix, pretože som chalanov už poznal a viem, že robia skvelú prácu. No a samozrejme, jedna z dôležitých vecí bola aj to, že mám rád zelenú, tým pádom chcem povedať, že mám rád životné prostredie a je našou zodpovednosťou, aby sme preto niečo urobili. Pozrite, u nás v Liptovskom Jáne z času na čas padne elektrika. A to z času na čas býva raz do mesiaca. A väčšinou to vypadne vždycky v situácii, keď mi to najmenej vyhovuje. Projekcia alebo proste tma a my nesvietime. Tak som si povedal, ja budem mať baterku, z ktorej si to stiahnem, kedy ja chcem. Jednoznačne lepší manažment organizácie energetiky v dome a je to veľmi jednoduché. Veľmi rád a ja som veľmi opatrný, priznám sa vám, na to, koho odporúčam. Tá spokojnosť bola až taká, že som si dal urobiť aj klimatizáciu od Urbanixu do celého objektu. Urbanix. Energetické riešenia pre svetlejšiu budúcnosť.